Mesto Žarnovica prostredníctvom oddelenia kultúry, mládeže a športu Mestského úradu vyhlásilo v júni 2011 fotografickú súťaž amatérov pod názvom Fotoleta 2011. Spoluorganizátormi boli Centrum voľného času a Mestský mládežnícky parlament Žarnovica, mediálnym partnerom Televízia Panoráma. Témou súťaže bolo leto 2011 v rôznych podobách. Uzávierka bola 14. októbra. Súťažiaci mohli byť vo veku od 10 do 30 rokov. Museli mať trvalý pobyt na území okresu Žarnovica alebo na území okresu študovať či pracovať. Vyhodnotenie súťaže bolo naplánované na 11. novembra 2011. Všetci prítomní. V mene organizátora súťaže Fotoleta 2011, ktorým bolo oddelenie kultúry, mládeže a športu Mestského úradu Žarnovica, spoluorganizátor Centrum voľného času Žarnovica a Mestský mládežnícky parlament Žarnovici i v mene mediálneho partnera televízie Panoráma Žarnovica vás vítam tu v obradnej sieni Mestského úradu Žarnovica. Vyhodnotenie súťaže Fotoleta 2011 sa uskutočnilo v obradnej sieni mesta Žarnovica v Dolnom Kaštieli v prítomnosti viacerých súťažiacich, ich rodinných príslušníkov, ako aj hostí v plánovanom termíne 11. novembra 2011. Slávnosť doplnili svojimi vystúpeniami žiaci Žarnovickej základnej umeleckej školy. Vedúci oddelenia kultúry, mládeže a športu Mestského úradu inžinier Jozef Piecka vyhodnotil súťaž po stránke organizačnej porovnaním s predchádzajúcim ročníkom. Pred rokom sa do takejto súťaže zapojilo 24 súťažiacich so 61 fotografiami. V roku 2011 to bolo 32 súťažiacich so 148 fotografiami.
Každý súťažiaci mohol do súťaže prihlásiť najviac 5 fotografií. A tak porota musela 22 fotografií označiť ako nesúťažné. Okrem poroty mala možnosť hodnotenia aj verejnosť a preto boli fotografie vystavené niekoľko dní dopredu. Pred rokom sa do hodnotenia zapojilo 172 lajkov. V roku 2011 ich bolo 212, výstavu si pozrelo okolo 300 návštevníkov. Odborná porota v zložení, fotograf Dušan Daubner, akademická maliarka Zuzana Komendová a učiteľ umeleckých odborov magister Ondrej Karnas nemala vôbec ľahkú úlohu. Predseda magister Karnas sa zdôveril, že kým pred rokom bolo prác málo a dalo sa z nich ľahko vyberať, tento raz bol počet fotografií dvojnásobný a všetky boli krásne. Porota ich prechádzala niekoľkokrát, vracala sa od jednej k druhej a viackrát musela meniť rozhodnutia. V kategórii od 10 do 18 rokov bola za víťaznú prácu vyhlásená fotografia Letný portrét od Martiny Šovčíkovej, v kategórii od 19 do 30 rokov fotografia ohňová show Jany Džadoňovej. Podľa verejnosti boli najkrajšie fotografie Stonožka Dávida Kúšika a Pohodička Zuzany Bačovej. Cenou poroty boli morálne ocenené aj tri nesúťažné fotografie. A okrem toho každý účastník obdržal čestné uznanie. Nakoniec, po vyhodnotení jednej súťaže, bola vyhlásená súťaž ďalšia, Foto Žarnovická zima 2011-2012. Tak sa dnes k nemu vráť, ďakujeme základnej umeleckej školy a teraz poprosím o príhovor predsedu odbornej poroty magistra Ondra Karnasa. Musím ísť dopredu. Ďakujem. Oslavovali sme to nie sú oslavy, to by som povedal, ako tá učiteľská daň, keď veľa musíte rozprávať. Milí súťažiaci a by som povedal takí vyznávači umenia fotografického, dovolte, aby som sa vám tiež poďakoval za práce, ktoré ste poslali do súťaže. A svojou prácou a tým, že ste tie práce poslali, ste zamotali hlavu všetkým porodcom. Minulý rok tá práca bola veľmi jednoduchá. Ano, mali sme pár prác a dalo sa z nich niečo vybrať. A teraz, keď sme sa pozreli na ktorýkoľvek panel, všade sme videli krásne práce. No, ťažko bolo hodnotiť. Prechádzali sme od jednej práci k druhej a tak ďalej. Kritéria boli dosť tvrdé a tie museli sme dodržať. V prvom rade je zase tá, by som povedal, tradícia, alebo ten handicap, že prvý pravidlách, propozíciách bolo napísané, že tá súťažná fotografia musí mať určitý rozmer. To je taký základ pri každej tej súťaži, ktorý musí byť ako dodržaný. Čo sa týka odbornej poroty, mohla zase sťaženú situáciu vybrať tú najlepšiu prácu. Kompozičné riešenie, výber témy, čo hovorí tá fotografia a tak ďalej. Čiže bolo tam množstvo kritérií, ktoré sme museli zhodnotiť. A ja si myslím, že vďaka tej porote, ktorá naozaj prešla od jednej fotografie, vracala sa k nasledujúcim a tak ďalej, menila svoje rozhodnutie, až dospela určitým výsledkom. Takže povedané bolo skoro všetko a teraz zase vlastne ocenenia. Aj v tomto prípade sa odborná porota rozhodla navyše víťazného ocenenia udeliť aj druhé a tretie miesta, ktoré ale nie sú finančné ocenenie, ale len morálne. Odborná porota sa rozhodla v prvej kategórii udeliť tretie miesto fotografii číslo 51 do koruny, ktorej autorkou je Jana Speváková. Nie prítomná. Druhé miesto fotografii číslo 14, makrokvet, ktoré autorom je Andrej Trocha.
neprítomný. Odborná porota sa rozhodla v druhej kategórii udeliť tretie miesto fotografii číslo 15, Oddych, ktorej autorkou je Katarína Ferdinandiová. Druhé miesto fotografii číslo 23, Šplech, ktorej autorom je kto? Lídia Selecká. Je prítomná? Nie. Nie prítomná. Odborná porota sa rozhodla, že pred odovzdaním prvých cien potlesk, fanfári. Základná umelecká škola, môžeme dať nejaké fanfári? Sú tu nie, dobre, dáme si sami. Takže odborná porota sa rozhodla za víťaznú vyhlásiť v prvej kategórii fotografiu číslo 33, letný portrét 1, ktorej autorkou je Martina Ševčíková zo Žarnovice, študentka Strednej súkromnej umeleckej školy Hodruša Hámre. Takže diplomu patrí aj finančná odmena 30 euríkov. Prvá kategória. Poprosím sa podpísať a vrátiť. Potom podpísať. V druhej kategórii fotografiu číslo 26, Ohňová show nad ohníkom, ktorej autorkou je Jana Džadoňová zo Žarnovice. Tam patrí tiež odmena finančná 30 eur. Ospravedlňová sa je v Bratislave v škole. Takže všetkým ocenením úprimne blahoželáme a želáme ešte množstvo podobných i väčších úspechov, a to nielen čo sa týka fotografií, ale aj ďalšieho života. Pokiaľ sú tu aj hostia a je tu viacej, poprosím by ich, až by mali záujem povedať na margo tejto výstavy Žarnovice aspoň pár slov, bol by som rád. Vymyslela koná takúto súťaž, ktorá teda môže pozdvihnúť nielen tých študentov a žiakov, ale samozrejme aj ten región, ale tých fotiek z regiónu je tu málo. Možno, že do budúcna by bolo možné zaradiť aj takú kategóriu, kde by sa používali fotky z regiónu. No a v druhom rade poďakovať porote, že vybrala študentov, ktorí teda uznala za vhodné a týmto pádom chcem povedať ďakujem. Vlastne naše dnešné stretnutie sa blíži k záveru. Skôr ako sa tak stane, tak dovolte, aby som oficiálne vyhlásil novú súťaž amatérskych fotografov. Tá bude pod názvom Foto Žarnovická zima 2011-12. Jej pravidlá sú k dispozícii tu v miestnosti. Má ich pani Hanulová, môžete si ich prevziať a budú k dispozícii tak na webovej stránke mesta, ako aj na oddelení kultúry, mládeže a športu Mestského úradu Žarnovica. Sú tam nejaké novinky oproti týmto, s tým, že sú tam tri súťažné kategórie, aby sme nemuseli porovnávať 10-ročných s 19-ročnými príklad, takže verím, že sa do toho zapoja aktívne aj naše školy. Čo sa týka témy, tak je to vyslovene na mesto Žarnovica a jeho mestské časti, hlavne o to, aby sme propagovali Nasu, Žarnovicu a fotografie, ktoré tam budú, verím, že opäť kvalitné, aby sme mohli použiť aj na propagáciu nášho mesta. Takže z mojej strany skutočne len toľkoto. Ospravedlňujeme sa, že nie je tu možná až taká účasť, ako sme si predpokladali, ale v Žarnovici sme už na to viac menej zvyknutí, že takéto podujatia robíme v takej komornejšej atmosfére. Tí, čo chcú a majú možnosť, prídu, a tí, ktorí možno neprídu, tak potom budú hovoriť, že sa tu nič nerobí, ale robme všetko spoločne preto, aby sme toto odstránili a na ďalších našich takýchto podujatiach bola väčšia účasť všetkých aj zainteresovaných autorov pre ďalší prospech kultúry v našom meste. A na záver si myslím, že patrí poďakovanie aj porote. Ďakujeme porote, že odviedla takúto prácu a že bola ochotná sa
zapojiť do tejto súťaže a zhodnotiť nám fotografie, takže ďakujem pekne pani Komendovej. Ďakujem. Nech sa páči. Takisto ďakujem pánovi predsedovi, Ondrejovi Karnasovi, nech sa páči. Pánovi Daltinerovi, I don't know.